som 5 rokov a ešte na starom štadióne v Košiciach a celý 60 minút som tlačil stoličku dookola štadióna. A mal som 3,5 roka, myslím, a videl som z toho video, takže pamätám si to, ale pocity si nepamätám, ale samozrejme hneď som sa zamiloval do hokeja. Mal som 4 roky a strašne ma bolela hlava z prilby a viem, pamätám, že som moc nechcel ísť na ten tréning, ale potom po tréningu som iba povedal ocinovi, že no dobre, že toto budem robiť celý život. Mal som iba prilbu a korčule a bol som v zimnej bunde a nevedel som korčulovať, tak som padal na ryť a na druhý deň som mal iba modriny na ryti. Keď som mal 6 rokov, prvýkrát ešte so stoličkou na ľade. Spomínam si, mal som asi 6 alebo 7 rokov a bolo to v Banskej Bystrici na zimnom štadióne a pamätám si, že moji rovesníci už korčulovali celkom zdatne dokola a ja som sa držal stoličky a učil som sa korčulovať. 27 rokov asi to môže byť, takže moc si na to nespomínam, ale samozrejme na tie časy trochu spomínam celkovo, takže bolo to v Žiline nejak. Som sa stále, viem, že to boli ťažké časy, keďže veľa toho ľadu nebolo, veľmi skoro sme stávali, museli sme dochádzať do iných miest naokolo, aby sme mali ľad, čiže bolo to také zaujímavé obdobie, ale veľmi radosné a šťastné.